Budem rád, ak zanecháte odber, užite si video. Haló, dneska tu máme ďalšie video z Brawl Stars. A dneska si vyskúšame Rosu v Big Game. Máme dva tikety. Pojdeme asi po jednom tikete. Nech máme šancu väčšiu, že budeme veľký boss. V šope máme powerpointy za 29 gemov, 140 na Rosu. A v šope máme ešte za 30 goldov 15 powerpointov na Rosu, čo sa dozíde. To rovno aj kúpim. A vylepšíme si ju na trojku. Už som si ju včera vylepšil na dvojku. Nahral som si 100 dačo pohárov. Plus 250 hitpointov, 24 damage per punch. Inak, skúšal som ju, na Brawl Ball je strašne OP. Už na 10k bude čo skoro tiež, čakajte na kanály. Už som blízko toho, fakt. A ideme si otvoriť jeden box na začiatok. 16 goldov spike, žiadny bonus, OK. Či ideme na prvé kolo hneď, aha, ešte som si nevylepšil. No, vylepšil som si. Len to je zabugované ešte. OK. Takže ideme na prvé kolo. Dúfam, že hneď budeme boss. Bol by som rád. Včera som ju skúšal, ale ani raz sa mi nevydarilo byť ten veľký. 2 hours later. OK, konečne nám to dalo nejakých. Hľadalo mi to tu asi 5 minút a som veľký. Áno. Mi to vyšlo akurát na video, takže krása. Som mega spokojený. Ja my si vyskúšali, že koľko vydržíme, som zvedavý strašne. Samozrejme, že si dáme hneď štít, nech na neho dobere toľko a budeme sa snažiť čo najviac skrývať sa. Chcel by som dať nový rekord, čo je 3 minúty dačo, čo som mal. Môj rekord bol. Máme si rovno štít, nech na mňa uberie toľko hneď. OK, máme tu jednu Rosu, čo má tiež štít, čo bude dosť veľký problém. Dosť výrazný. Bo Rosa versus Rosa to je taký priemer. Aj keď ja som väčší, ale moc damage to nedáva, ten veľký. OK, to dosť silné majú. To Rosa je strašne, cancer. Ty kokos, máme minútu už. Tak aspoň dve dačo by som chcel dať. Mal by som asi skôr utekať. OK, budeme trochu sa uhýňať viac skôr, jak utočiť. To je lepší spôsob, jak dať. Hneď si dáme ďalší štít. Keď dáme si ďalší štít. Budeme sa snažiť teraz skryť. Keď 2 minúty máme už. To už je v pohode čas. Dáme si rýchlo štít. Keďže Krok išiel skákať na mňa. OK, dáme si hneď ďalší štít. Teraz sa môžeme rýchlo zakempiť. OK, 3 minúty dúfam, že dám. Pecka, pecka. OK, rýchlo daň. Vedeli, kde som už. Rýchlo štít, mám 9000. OK, takže rekord asi nedám. Môj osobný. OK, 2.52. To je za mňa v pohode, celkom. V pohode. Koľko dostaneme? 25. OK. Nič moc, 32 je max. Ale myslel som si, že koľko... Som mal max 3 minúty 9 sekúnd Big robotom. Ešte si dáme jednu hru. Zas mi to bude dlho ťahať, takže uvidíme sa zas. Ale ja som zas boss. Tak toto.
Čo ti? Zas tu máme Rosu. Jednu. A tentokrát tu majú takých slabších damagerov, takže možno by som aj mohol dať. Mal by som tak viac utekať skôr. Že by ma nehitovali. Keď dáme si štít hneď. Chceme to vybojovať to devon. OK. Trafil ma, nič. Keď zase dáva štít, ten štít je vadný. Asi dám tiež štít radšej. OK. Tentokrát by sme mohli dlhšie vydržať. Môžem sa vyhýbať tej Rose radšej. Okej, minútu a pol už máme. Sú tu samé Jessiny. S tými ich turetami. Okej. OK, 2 minúty 10, máme 30 000 hitpointov ešte. Myslím si, že dáme dlhšie tentokrát asi. OK, teraz ma dostali do pasce. Úplne, že? Mi to úplne, že vyšlo teraz. OK, teraz si ma dávajú. Už mám iba 11 000. Teda 11 000, 18 000. Dáme si hneď štít a ideme ich zabiť. OK, 3 minúty 9. 3 minúty 9. Please, nech to dám. Tak chcem dať svoj rekord, už dlho som nedal. Rosa, keď je taká opäta. Oh, to musím dať. Teraz. Ne. Ešte chvíľu. Yes. Rekord mám. Sice 3 sekundy, ale... Aj tak podľa mňa dobre. 27 som tentokrát dostal, o dve viac. Čo pekne. V dnešnom videu sme si vyskúšali Rosu Big Game. Ak sa vám video páčilo, nezabudni ohodnotiť lajkom, komentom, zdieľaním. Follow na Instagram. Môžete sa pripojiť do Discord serveru. Dole v popisku máte. Ja sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce. Servus.